Čaute lidi, dneska je tu s vami Damian po celej dobe a ideme robiť sprečoky autami a dúfam, že sa tešíte na toto videjko, nie? Lidi, tešíte sa? Dajte tu like, odber, koment a je to najlepšie videjko, lebo s starým škrapom budeme prečekovať. Taký má hlas. Taký malos. Mám nový mikrofon, môžete si to jedna. A ideme. A dva. A tri. A štyri. 5. My vyhrali takým starým šrapom. Vyhrali sme! Lidi, vyhrali sme! Ideme. Supra versus starý šrap. Počkaj, on má novú Supru, počkaj, on má novú. Toto nemôže byť dobré. Toto už je nedobré. A vidím, toto Supra me asi porazí. Neviem, čo me porazí, toto Supra, neviem. Pam. Ja viem. A jedna, a dva, a tri, a 5. I veľmi teme porazí. Easy, jak bym vie, lebo ja mám starý šrap. Aj teraz to skúšime. Mám tu 6 a už asi, no. Starý šrap. OK, lidi, moja. Ličičky moje, dajte tu odber a like. Jedna je už pripravená, ideme. A bum, 2. A bum, 3. Bum, 4. Bum, 5. 6. A ideme. Vyhrajeme. Lidi, vyhrali sme. Vyhrali sme. Oh yeah. Vyhrali sme. Oh yeah. Ideme nasať s tým motorom iným. OK.